Ľudia, ako ste určite zaznamenali, že som sa prihlásil do Celebrity Combat. Na Instagrame má všetky informácie, aj kedy bude zápas. Zápas bude 21.6., takže hýbaj na predpredaj.sk kupovať lístky, lebo ideme bojovať. Ideme do bitky s Aďom Figom. Tak ideme na to, hej. Tréning sa nám začína, ľudia. Dole okuliare. Ideme skúsiť dávať high kicky. Nie high kicky, low kicky, som sa pomýlil. Myslím si, že je dobre, nie?